Ahojte. Zdravia vás Nika a Lukáš. Benkovci. Sme veľmi radi, že ste tu dnes s nami. Po zaznení signálu nám zanechajte odkaz. Ďakujeme. Tu som ja s Obinkom, len to skúšame, lebo sme to práve premiestnili do stanu. Obinko? Je to tak. Koniec zoznamu. Či nie? Tak nie. Áno, koniec zoznamu. Ja vám potom ešte nahrám nejaký pekný. Ale až neskôr. Dobre, čaute. No ja som to vlastne skúšal prvý, čiže oni to spravili až druhý, ale sa priživili, lebo som to nevedel zapnúť a chcel som vám nehať prvý odkaz a chcel som vám povedať, že vás ľúbim a veľa Božej nekonečnej lásky som vám chcel popriať do vášho manželstva. Ahojte. Tak gratulujem vašemu peknému dňu, mladomanželov, a nech sa vám ešte v živote darí. Povedz, ja sa hamím, povedz ty, hurá. Povedz ty. Veľa šťastných kilometrov. A veľa kúpačov. Choď preč. Moji milí švagrovci, dúfam, že raz. Prajem vám veľa šťastia, zdravia, Božieho požehnania a hlavne buďte šťastní a majte pre seba stále pochopenie. A strašne vás ľúbim, tým, že nemám súrodencov, ste mi veľmi blízki a dúfam a vidím nás všetkých raz spolu, že budeme s deckami niekde na chate sa baviť, chlástať a dúfam, že sa to stane čoskoro. Prajem vám veľa, ešte raz šťastička, zdravíčka a ľúbte sa a množte sa. Čaute, vaša Sof. Haló? Len je taký hluchý ten telefon, že neviem, prečo vôbec neodpovedáte. Keď zavoláte, treba sa ozvať. Presne tak. Haló? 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 Kto je tam? Haló? Benkovci? Haló, To si vy? Haló? Haló, haló? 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 Haló, haló? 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 Vopred sa ospravedlňujeme za tieto trapošiny. Ľúbime vás. Haló? Haló? Chcela som vám povedať, že vás máme radi s Pálkom. Aj náš syn Hugo, aj Teo. Teo práve plače, ale už ho kočikujem. Nie, Teo pekne spinka. Teo pekne spinka. Teo plače inak, Luky, Nika. Teo plače, aha. Teo plače, ak by ste chceli vedieť, hej? Tak potom len, to sme vám chceli podať. Ale on vlastne, keď aj plače, tak on sa vlastne teší a pekne spinka. Aby ste vedeli. Prajeme vám pekný deň, radosť, šťastie, pokoj, pohodu, lásku. Ahojte. Ahojte, priatelia. Sme veľmi radi, že sme tu na vašej svadbe. Je to tu parádne, úžasné, geniálne, výborné. Tešíme sa, že ste nás pozvali. Parádne, fajné koláče, pečivo, pičivo, všetko je výborné. Ďakujeme. Maroš je otec detí. Haló? Haló? Jaj, Nika, že čau. A maj sa pekný život. To je všetko asi. A povedz halo. Halo. Povedz halo. Halo, povedz ešte. Halo. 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 Kto je tam? Halo, kto je tam? Kto je tam? Halo. Kto je tam? Tu je Hugo, povedz. Tu je Hugo. Aha, už taký signál asi. No, ahoj Nika, ahoj Luky, tu sme s Dáriou. No tu sedíme a sme si povedali, že ideme volačo nahrať. No, tak nahrávame a asi vám chceme povedať, že sa výborne zabávame. Áno, dobre. Akurát hrá dlouhá noc. Ale furt dačo. Furt dačo sa deje, to je dobré. Furt, v kurse tu niekto chodí, furt. Každý nás otravuje. A vidím, že tancujete, akurát na parkete sa bavíte, takže to je super. Hej, bavte sa a pretancujete takto životom a ľúbte sa a majte veľa detí. No. Ale s mierou tie deti zase. Dnes vám aj pršalo, tak budú pršať deti, ako hovorí Peťko, Nikin. Takže to vám prajeme a máme vás radi s Darinkou. No. Ešte možno sa budeme počuť. Budeme. Lebo niečo sa chystá. Niečo sa chystá. Dobre, to tu je. Ahojte. Dobre, ahojte.
Haló. Ľúbime vás, Nika a Luky, veľmi vás ľúbime a veľmi sme radi, že môžeme byť na vašej svadbe. Máme vás radi. Svadobná mama odkazuje, že veľa vody, málo vodky, málo jedla, slabé rezne, zlý šalát. Veľa dažďa. Hej, všetci ste ready, prichádza Zúza a Niky, Baľák a Viki a moja maličkosť. Tak pozor, hej. Ere, koza, sere, medzi dvere, bonman, ček, Nika má mikrofón. Nebereme k sebe kto doma sklon, chovať sa jak tela a pohrdať životom. Nechceme tých, ktorí majú ten defekt, robiť veci v živote len na efekt. Ak chceš od nej hustý puding, tak sa spamätaj, elektroniku jej do rúk nedávaj. Na základe toho, čo logicky odhodí, komputárny systém v tebe rozprúdi. Ak oči žmúri, chce ťa premerať, každý deň stalkuje ľudí na sieťach. A ty o tom nevieš, kým by chcela byť, však sa na to vyjeb, veď má dobrú riť. Plachty, mláska, nestiahnuté polky, nagrcala do pohára, odišla do ponorky. V útorok na jumpingu skákali jej dudy, odpadlo jej nechet, hneď sa potom chuní. V zimušnej bunde stretneš ju málo, toto sme mi chrapí, však to za to stálo. Dobrý deň, dovolala som sa na faru v Námestove. Ja som mu chcela povedať, že Veronika Nadaždijová čaká na kaplána, pretože mu chce ukázať tú správnu životnú cestu. Chcela by sa vyspovedať. Ona by sa chcela vyspovedať. To Miška v skutočnosti čaká na ňo. Nie, ja už mám jedného princa doma, ale Veronike sa páčil. Ale tomu nevravte samozrejme, lebo nepríde. Dovi. A tu je Vero, to s tým kaplánom, to bola Miška. Takže len toľko som chcela. Miška, chceš niečo povedať? Nemá slov, lebo vie, že mám pravdu. A veľa šťastia! Haló. Dobrý večer, Štrky, Piesky, Vasilov, Ibroje Barák pri telefóne. My sme vám tu vysypali pred dom. Ja neviem, kde vy máte tú novostavbu, alebo kde to parkujete, ale máte tu 4 tony toho makadamu. OSB dosky sme vám donesli a potrebujeme peniaze od vás. Vieme to potom vydaviť, posielame faktúru, máme vás radi. Ja chcem za sliepky. Peniaze. Za sliepky ešte peniaze. Za kúry a kurvy. Ďakujeme krásne, ľúbkame vás všetci. Pa. Ja tu čakáme pred domom a máte tu šunkovú pizzu so syrom. Akože, podajte, že to príde vyzdvihnúť, lebo už tu stojím jak 30 minút. Dovidenia. Nikolka, Lukáško, ja vám prajem všetko dobre, veľa lásky hlavne, aby ste boli takí šťastní, ako dneska vám praje mama. Lukášková svokra. Čaute! Milí naši krásni, zlatý svadobný párik, milí naši novomanželia, prajem vám všetko krásne do spoločného života. Hrubiaková Janka, držkajte sa nám. Čaute, tu Betka. Neviem, či si to po tých predošlých halo hodinových telefonátoch vôbec vypočujete, či sa k tomu dostanete, ale prajem vám všetku lásku sveta, všetko šťastie sveta, všetky peniaze sveta a ten najkrajší život, aký si spolu prajete na veky vekov. Amen. Je tu Sofka. Sofka, chceš niečo dodať? Ja už som povedala, ale ľúbime vás, ideme spať. Sofka ide spať, ja pokračujem. Máme vás strašne radi a prajeme vám len to najlepšie, ako všetci tu, ktorí sú tu s vami dnes. Prosím vás šunkovú pizzu s kukuricou na Kamenickú 800/17, Rohový dom. Počkaj, môžem? Prepáčte, nie, to bol môj mladší brat, on je trošku retardovaný, on má des, všetko, čo poznáte. Poprosím vás pizzu Havaj a jednu margaritu, dobre? Na Kamenickú 800/17, ďakujeme, ľúbkame vás, dovo. By som poprosil DJ-a Buchtu premenovať na DJ-a Knedľu. Ďakujem veľmi pekne a do počutia. Pre televíziu Markiza Samuel z Popradu.
Dobrý, poprosil by som vás 2-krát Havaj, 1-krát šunkovú, 2 salamové. A... Jeden kebab! Teláci! A poprosím to na... železnicu 34. Nech sa rodičia nájdia. Cesta je prach a šterk a udúsaná hlína. Pardon, nie, nemám. Pardon, to bol môj kolega, on je teraz nový vo firme Štrky, piesky, Vasilov. Áno, počujeme sa? My tu máme pre vás, vedúci, ticho, šéfko. My tu máme pre vás 4 tony makadamu a my nevieme, kde vám to tu máme vysypať. To je vysypať. Kde vám to tu máme vysypať? No, už je to lepšie. Dobre, vysypeme vám to tu predom, dobre? Dohodnuté. Ahojte. Ahojte, lásky, zdravia susedia z Banickej 31. A teraz nasleduje čisto mužská party Horebes, ktorú som sám zorganizoval. Je strašne málo hodín. Nikto už so mnou nechce piť. Povedzte mi, čo máme robiť. Rýchlo. Ahojte, ja som veľmi rád, že som tu dneska s vami a akože bomba party, všetko super, pecka, bavíme sa, žijeme, akože bomba, pokiaľ nás nespadne skala vina, tak je všetko v poriadku a to sa mi vidí, že to tak žije. Tieto Kruševníci, to je akože veľmi pekné prostredie, že si vybrali. Veľmi sa to tu páči, dávam 10 z 10 a bavím sa tu veľmi, akože super, určite chcem, aby, a ja by som tu mal, ja to tiež som mal svadbu, akože, ale vy neviem, kde to som, Keby ste nevedeli, kto to bol, tak to bol Marek Rebečka. Už môžem? No dobre. Tak ako rozbehli sme to. To počasie síce nevyzeralo úplne super, ale všetky sme to dali. Stierače stierali, plyn bol plný, partia výborná. Postupne. Ale to prišiel ten čas, kedy, no dobre, toto asi nebude do záznamu, lebo stále rozmýšľam, že čo vlastne povedať. No, svadba výborná, ľudia, partia, všetko výborné. A my sme spokojní, oddiel číslo 4 síce neviem, či hlásil svoju polohu, počet členov a spočítanie, ale vlastne myšlienka ani nebola. Ale myšlienka, no, máte pornoherec. Denny tá hovorila, že je to sranda. No a ja už som hotový. Dobre, ďakujem za super akciu. Teda, dajme to tak, výborná akcia. Partia výborná. Nemám čo vás dodať. Poďakovanie na všetky strany. Sice nám to počasie nevyšlo, ale počasie bolo podľa mňa viac ako dobré. Takže ďakujem. Ahojte, ja som Veronika Nádaždiová a pila som víno. Ahojte, ja som Miška Kovaľová a nepila som víno. Pila som vodku s vodou, takzvanú Skinny Beach, 2 rezne, kilo koláčov, žiadnu tortu, 6 žbánov vody, jednu kvopku zeleninového šalátu, jednu kvopku zemiakového šalátu, zapekané zemiaky s gréckym šalátom, ochutnala som aj korbáčiky, tých som si dala asi 8 a potom mi to vyúčtujte. Čaute, Braňo Boček pri telefóne. Ja som tu nebol, ale stále som tu. Som zjebaný ako kôň. Neviem, čo som jedol, ani čo som pil.
ale cítim sa dobre na tejto svadbe, tak chcem vás pochváliť za organizáciu. Isto ich to zaujíma. Chceš povedať, čo si zjedla? Povedz. Cítiš sa na to? Povedz, že som si dala preč dubovo-smotanovú omačku. Áno, Veronika si customizovala hlavné jedlo. Poprosila bez omáčky, dostala, takže... Tak nech im dajú dole 30 centov. High five, minus 30 centov pre vás a 100 bodov pre Veroniku. Vypila 2 litre vína. A vypila koľko? 2 fľaše. No, to sú nie 2 litre. 2 fľaše. To je 1,1,5 litra cca. Sadla do hovna. Hej! To malo ostať tichosti, hej. Ruším to. Tak čaute. Dobre, už to zruš. Môžem? Môžeš. To nikdy neprajeme, chápete? Nepoložíš to. Aj teraz prajem zapriať. Prajeme vám. Toľko jedla, čo som ja dnes jedla. To bol Rím. A toľko, čo ešte? Toľko víno, čo som ja dnes vypila. A toľko pálenky, čo som ja dnes vypil. A toľko šťastia, ako dobre som sa cítil. Čaute, ďakujeme. Ahoj, Obino, poď túto do stanu a dones cigarety a nebaľ už Lukášovú sesternicu. Povedz, nech sa nejebe do ďalšej rodiny. Tak tomu to povedz. Nepípuj sa do ďalšej rodiny. Chlapci sa dohodli, že rodina je no-go zóna. No ja len toľko, že Obino balí sesternicu. No ty kde si? Už by aj stačilo. Dojdi von, čakáme ťa v tom stane. Čau. Šunkovú pizzu s hubami a s kukuricou. A poprosím Coca-Colu k tomu, pol-litrovú. Ďakujem, Kamenická 811. Ďakujem pekne. Počkajte, ma videa Benkovci, ja vám zanechám posledný odkaz. Nie som na šalát, ale ľúbim vás a Lukáš, tebe už zverujem a nebudem hovoriť, že keď niečo spravíš, tak ti to je samozrejmosť, ale ja ti tak strašne verím, že verím tomu, že budeme super kolegovci a že sa budeme ľúbkať. Som sentimentálny ale mám vás rád. Ahojte. No počujte, teraz tak seriózne, hej. Takto po 4 ráno. Seriózne reči, seriózne úvahy. Však nech sa vám darí. Majte šťastný život, veľa trpezlivosti, porozumenia, lásky, veľa detí, lebo inteligenti musia robiť deti a už tu bliká nejaká tak sa majte pekne. Ahojte, sme tu Peťa a Majo. Už vám to nechali veľa všetci, tak my vám chceme poprieť všetko dobré do spoločného manželstva. Nech sa vám darí, nech ste šťastní, nech sa ľúbite. Máme vás radi. Čaute. Čaute. Ďakujeme za krásnu svadbu. Čaute, už sa teším, kedy pôjdeme na ďalší bicykel. Budem prespávať a dúfam, že bude teplejšie počasie. Ďakujem, Miška. Ďakujeme, veľmi dobre bolo. Benky, ešte túto fľašku a idem domov. Haló? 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 Haló, haló. Haló? Haló, haló, haló? Haló. Haló? Haló? Prosím. Haló. Prosím, haló? Haló, haló. Haló, haló, haló? Čo je? Haló? Haló. Ahojte, už ideme Čo domov. ste porobili? Čakáme na tie koláče. Nika vyzerá byť taká smutná dáka. Benko nám nechce dať, lebo krabička už nie je, no. Jaj, no to keď už nie je krabička. Nevadí, kľudne. No, ale nevadí, no. Fú, výslužky nevyšli, no. Čo už? Nevadí, no. Keď výslužky nevyšli, tak nevyšli, no. Ako ste to rátali, výslužky? No nevadí. Keď budete mať na budúce svadbu, budete vedieť aspoň, že treba viacej. Chúďa hotová, smutná. No.
Taká vyzerá byť, no. Ale teší sa. Jaj, pekné odkazy. Veď už s tým grcaním do pohárov prestaňte, chúďa. No, to už je minulosť, že nagrcala do 2 pohárov. No veď to je dobre tiež, ale tak s tým grcaním do pohárov to už je veľa. No, aby sme už mohli ísť preč. Veď ja som jej to 10 krát povedal, nech nám už nič nedáva. No, čaute, ľúbime vás.